večer vám prajeme. Dovolte, aby sme vás tu uvítali na prvom topolčianskom maškarnom plese, ktorý sa koná za spoluúčasti DJ týmu Slovakia chlapcov z Topolčian v spolupráci s mestom Topolčany. Každopádne pevne veríme, že sa vám bude páčiť, že sa tu budete dobre cítiť, že sa spoločne dobre zabavíme, že si užijete perfektný kultúrny program, cítite sa tu dobre a buďme tu na jedna partia. Krásny večer. A ako sa patrí na správny ples, tak ho niekto musí odštartovať. Takže ja poprosím nášho viceprimátora, pána Juraja Želisku, aby prišiel na pódium. Nech sa páči. Prajem krásny večer vám všetkým, ktorí ste zavítali do nášho Domu kultúry v Topolčanoch, do našej čapkárne a zúčastňujete sa tohto prvého topolčianskeho maškarného plesu. Cítite sa tu veľmi dobre, veríme, že o rok sa stretneme ešte v väčšom počte a prajem krásny večer na prvom topolčianskom maškarnom plese. Takže ďakujeme pánovi viceprimátorovi za úprimné slova. A my sme si pripravili pre teba to na tento plesón, tak? No výborne, takže nech sa páči, môžeš odštartovať tento ples. Perfektné, výborne, na zdravičku, na zdravie. Takže, milé dámy, vážení páni, dovolte, aby sme mohli uviesť kultúrny program a prvý, ktorí sú pripravení vám predviesť svoje umenie, je bubnová show Libertas. Takže nech sa páči, užívajte, vychutnajte, lebo sú perfektní.